Máš pocit, že tvoje ruky sú tvrdé jak štolverka a nedá ti to spať? Ten pocit môžeš mať z rôznych nesprávnych návykov, ktoré rozoberám v mojich predošlých videách, tak si ich skús pre istotu pozrieť. Dnes sa poďme pozrieť na tvoje držanie paličky. Veľa začiatočníkov robí chybu v tom, že paličku v ruke zviera až príliš pevne. A dôvod? Nechcem, aby mi padla. A je to až taký veľký problém si tú paličku zdvihnúť zo zeme? Alebo si ich dať okolo seba dostatok na to, aby si ich nezdvíhal po jednej? Keď držím paličku pevne, tak uderám presnejšie a hlasnejšie. Blbosť. To, že zobieraš paličku jak Kovačov syn kladivo, nemá absolútne žiaden vplyv na tvoju presnosť ani hlasitosť. Udierať presne a nahlas sa dá aj uvoľnene. Ak si v krči a prsty ti blednú, lebo sa nedokrvujú, tak to má skôr negatívny vplyv na tvoj tón, úder a aj zdravie. Preto skús paličku v ruke uvoľniť a nedržať ju ako brigádnik obálku s prvou výplatou a uvidíš, že po pár pádoch, ak vôbec, príde úľava a omnoho lepší a uvoľnenejší pocit z hry. No a na to, aby som ti dnes poradil, som do bubna nemusel ani raz ťuknúť. Pre ešte viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.